Takže čaute ahojte ľudia, moje meno je Mirko Hurkensko, že tam ďalšie videa. Dneska je to Anna, je to špeciál, prepáčte, že predvčerom nevyšiel to špeciál, ale som bol dosť včerajška preč, takže som to nejak nemohol natočiť, ale máte tu teda špeciál a tento špeciál ideme minúť €73 a ideme si kúpovať nejaké skinové a tak ďalej. Dúfam, že sa vám ten špeciál menší bude páčiť do 40 odberateľov, trošku neskoro si točím, však. Za 50 odberateľov bude, áno, to bude. Ľudia, ja som pozeral tento Bayonet lore, ale nejaké, čo mi nejaké kúpiť, tak ideme ho teda, moje penieženky na 70. Tak, kámo, 9. Dáme euro. Kúpili sme to ľudia. No. Neviem, či ten Bayonet teda to radšej nebudeme kúpovať, lebo neviem, čo to je. Dobre, takže máme teda... ja by som si chcel ako prvé kúpiť na M16, lebo taký 16 ešte nemám. Mám iba na M4. No, na toto spravím iba, ale nie tento. Nejaký pod euro, nejaký menší, pár centíkov, akože SPčko to už mám skin a nákačko. Takýto nejaký euro 90, no to nemám. Budeme skúsiť takto nejaký šetrý. Word, no nie, ten sa mi moc nepáči, akože na AVPčko, takže... Ten ja prepáčte, že keď mám trošku taký hlas, ale točím to o 10:30 ráno, no ráno. O 11:00 to točím a pred chvíľou som stával, takže... Prepáčte, keď budem mať taký trošku iný hlas, trošku zachytnutý alebo tak. Nagoka, ľudia, tento som chcel, toto je mega. Ľudia, tento som vždy chcel skin. Tento je mega prodáno, 39, no tak kúpime ho, no tak máme euro 85, pochoda teda. Urobím možno, keď sa vám takéto video páči, teda takéto kupovacie, tak možno si dám ešte nejaké peňažky a budeme to kupovať. Takže máme teda Glocka, mám už na Glocka skin, ale taký červený, je to čase volá. Takže môžeme to ísť naspäť a USPčko kúpim, to mám na USPčko, no aj na sedení. Na AVPčko už mám, no asi môžu za 33 €. Idem si pozrieť knifey, ľudia, knifey, idem si pozrieť nejaké knifeyky. Kokos. Ideme skúsiť nájsť karambitej. Lore. Karambit. 978. Čože ľudia, na to si asi nikdy nekúpime, či? Počkaj, ja mám Chrome chestu ľudia. Ja by som sa mohol ísť pozrieť. Áno. Kúpime si Chrome chesty, možno napadne niečo. Takže kúpime nejaký kľúč. Ľudia, počkajte, vám to strihnem a pozriem sa do CSK teda. Takže som naspäť a áno, je tu Spectrum Case, potrebujeme kľúč na Spectrum Race, ale Spectrum Case. Joj, na to nemáme. Neviem pozrieť, ale možno nejaký nájdeme, ale pochybujem. Hydra to nemám, ja mi blíka myška, čo je s ním. To je zamolepky, case, nie. Nejaký na buď Chrome 3, alebo nie, Glow Chest. Ale ešte čo, nie, ja som nemám Glow Chest, hej. Padlo vlastne z UMP45 ten skin. Krakov. Potrebujem Chrome, čo je... No, nie za 2 €. Ok, tak to máme. Máme to iba na 2 €, tak niekedy to kúpime teda. Chceme kúpiť ďalšie skiny teda, tak ideme na 10, ideme nejaký taký, čo ešte nemáme. Zatiaľ sme nekúpili. Ľudia, ja M16 popravde ani nepoužívam, používam to M4. Máme ju kúpiť. Budeme si šetriť, alebo... budeme si šetriť. Nejaké možno iné sú tu skiny. Chrome Case 3. No toto potrebujeme, ale no cena. Tak teda, takže ideme si pozrieť ďalej sem napríklad a
5,90 za 10 centov, no to sa pozriem, počkajte. To sa pozriem pekne. Ako nie je špatný, ale no je taký trošku nezhodný. Za 6,10 centov. Ako na 5,90 nemám žiadny, no to teda za 10 centov kúpime. No. Takže máme ďalší skin, tak. A ešte by som si kúpil nejakých, ja neviem, či vynieme všetky peniaze dneska, ale ja som toto video ani nemal pláne natočiť takéto openingy. Môžem ešte na hellcat.com natočiť, keby ste chceli. Napíšte ináč do komentov, čo by ste chceli na hellcat.com otváračku. Tak, no, ľudia máme tú cenu, to dávajú strašne veľké ceny, takže toto mám už, ale nie za triečka. Mám pasenku, už na toto mám, ale trošku iný, ako neopotrebený. No toto som strašne bola, kedy to chcem strašne na Goka, ale no trošku to je drahé, teda, je to aj drahé, ale nemáme teda na to. No a teda idem sa pozrieť ďalej, napríklad na 19 a na také, no ja už nechcem na také, na niečo mám už raz. Ja, na čo, proste to sa míňa, proste, nemôžeš na také ísť. Na, to mám skin. Na Meka? No, nemám na Meka, ale výsledku nemám. Nejaký lacný. Dajte mi do popisku, že nejaký lacný skin na, neviem, na nejakú zbraň proste. Na to mám, nie, na to už mám, napríklad, ja neviem. Na AKčko tiež nemám Earth Build, a niečo proste na nejakú zbraň, napíšte mi do komentov teda. Čože? Asimov. To som nikdy nevidel takýto na P250 Asimov. AVPčko, ja mám jaký máme skin na AVPčku vlastne? Neviem, ale mám proste skin na AVPčku. Dazarigo, nie. Bezpečko. Ako ľudia, nemám tam blueprint, ja vám poviem pravdu, že ten je fakt pekný. Tento ten skin je tiež pekný, ale už mám jeden a ten blueprint je taký svetlejší aj, a to sa musí vyspať než ten tam. Dobre, tak ešte jednu hru, teda jeden skin ešte kúpime. Napíšte mi náš do komentov ľudia, že či by som si mal kúpiť Garry's Mod a natáčali by sme si. Alebo Origo za 24 €, alebo Garry's Mod. Natáčali by sme rôzne probhanty a tak ďalej s kamošmi alebo tak. S rôznymi youtubermi. 31 eligible. Toto už mám. No ja mám za 20 centov, čo tak nejak. Ja tento skin tiež mám už na M249, takže mám. Taký posledný ľudia skin, počkaj, toto je čo za skin? Fúha, to sa mi nepáči. Fúha. Buz €24 alebo pod niečo, pod €24 nejaký. Prosím. No tento mám, že ten je úplne. Samolepku si nekúpime ten aj. Ukáž tu teka, no tak ten, na teka ešte nemám, tak kúpime si ten. 52, asi 50 na jednej, tak dám 50 centov. To musím zakúpiť. No dobré. Tak pre tento špeciál, dúfam, že sa vám tento špeciál za 50 odberateľov páčil, aj keď som ho trošku neskôr točil, ale dúfam, že sa vám teda páčil, no a ja sa s vami lúčim a železo.